Dobrý deň, volám sa Jarko Bros a dnes vám prečítam poviedku Daniely Lisej Posadnutosť zámenami. Chcel som všetko pochopiť, no nerozumel som ničomu. Preto som sa rozhodol vykročiť na cestu poznávania po svojom. Už ma prestalo baviť vyčkávať, kým sa udeje zázrak. Potreboval som prísť na iné myšlienky, nakoľko sa môj život rozpadol na márne kúsky. Všetko, na čom som si zakladal, padlo. A mne nezostávalo nič iné, len sa buď prizerať tejto búrlivej sopke a nechať sa zabiť lávou, alebo zabrániť mojej pasivite a nečinnosti a bojovať aktivitou a činnosťou. A keďže som cieľavedomý muž, vybral som si druhú možnosť. Veril som, že to neolutujem, ba práve naopak. Že sa veci vyriešia a ja všetko pochopím. Moje myšlienkové pochody boli rýchlejšie ako dotyk pera na papieri. A tak som nepísal, ale čarbal, druhých som vždy počúval len ako ucha, lebo v hlave mi už blikala ďalšia téma. A miloval som otázky. A bolo mi to jedno, či išlo o tie zisťovacie alebo doplňovacie. Zodpovedal som si po svojom dlhým prehovorom, ktorý mal od stručnosti ďaleko. Po zistení dvoch pre mňa najväčších životných pravd a to, že z knih sa nenajem a že aj hovno má svoje muchy, som sa rozhodol vykročiť na cestu. Bolo 7 hodín ráno. Mal som 3 hodiny na to, aby som si všetko v hlave upratal. A nie len v nej. Od tých pár hodín všetko záviselo. Všetko. Najprv mnou lomcovala neistota, napätie a strach, ale uvedomil som si, že keď budem stáť na mŕtvom bode, mŕtvým zostane aj môj život. Najprv som potreboval vyriešiť problém so zámenom ja. Vždy som mal záľubu v slovenčine. Rozhodol som sa, že na ten film do kina pôjdem sám. Sála bola poloprázdna, no mne to práve že vyhovovalo. Sadol som si úplne do predného radu, aby som dobre film videl a hlavne počul. Keď zhasli všetky svetlá a film začal, pocítil som neskutočnú radosť. Miloval som pozeranie filmov, boli pre mňa neskutočne inšpiratívne. Stačil mi drobný podnet či impuls a už som si v noci premietal vlastný scénar. Tento film však bol iný. Vedel som dopredu, čo sa stane, aká scéna príde, ale o to viac som to prežíval. Film začal pôrodom, narodením malého chlapca, ktorého vlastná matka nechcela a dala ho na adopciu. Chlapec vyrastal v milujúcej rodine spolu s tromi ďalšími súrodencami. Keď mal 5 rokov, do zdravotnej karty mu doktor napísal latinsky surditas. Percepčná porucha sluchu z dôvodu silného zápalu ucha. Odvtedy nosil v uchu nasluchadlo. Zaradiť sa do života v škole medzi ostatné deti mal ťažké, lebo ho šikanovali. V 18 zistil, že bol adoptovaný. Mal sklony k agresivite a túžbe po samovražde, lebo sa cítil nechcený. Odišiel od rodiny a viedol búrlivý život. Dokonca až tak, že splodil potomka, no nechcel sa viazať a tak zostal otcom len na papieri a na liste o výživnom. Dostal sa na výšku a potom si našiel prácu v dobre platenej firme, najprv ako brigádnik a potom ako majiteľ a šéf.
Firme sa skvelo darilo. Získavali obrovské tržby. Po ich práci časom začal byť menší a menší dopyt, až napokon museli firmu zavrieť. A spadol na úplné dno. Zostal sám, bez práce, rodiny a priateľov. A pritom tam niekde v diaľke mal svojich biologických adoptívnych rodičov, bývalú priateľku s rodinou a starých kamarátov. Smutný život beznádejného muža. Hneval sa na seba, búchal si hlavu o stenu a vyčítal si to. Sklamanie však riešil po svojom. Stíšil sa k sebe samému, veľa čítal a čakal na zázrak. Zo všetkého trápenia sa vypísal, keď mu vyšla jeho prvá zbierka básni, veršov plných výčitiek voči sebe samému, bol sklamaný z toho, že ju nemal komu venovať. Rozplakal som sa v sále. O 8:00 v jedno slnečné májové ráno si muž sediaci na lavičke všetko sám sebe odpustil. Potom bolo potrebné pristúpiť k vyriešeniu problému so zámenom oni. Však viete, tá moja obľuba v slovenčine. Na tento film prišlo celkom dosť ľudí. Opäť som sedel v prednom rade, však viete to preto, aby som dobre film videl a hlavne počul. Tento raz to bol film z nemocničného prostredia. Išlo o starší manželský pár, na ktorom aj po rokoch bolo vidieť neutíchajúcu lásku. Žene diagnostikovali problém so srdcom a tak išla na operáciu. Všetko dopadlo priaznivo. Najemotívnejšia bola scéna, keď za ňou na sálu prišiel muž v stredných rokoch s veľkou kyticou. Opatrne pristupoval k žene bližšie a bližšie. Bolo to ako návrat strateného syna. Chvíľa odpustenia syna matke, ktorá ho hneď po pôrode kvôli zdravotným, finančným a sociálnym problémom dala na adopciu. Polovica divákov v sále sa rozplakala. O 9:00 v jedno slnečné májové ráno muž vyšiel z nemocnice šťastný, že si s matkou k sebe našli cestu. A nakoniec bolo potrebné vyriešiť ten najťažší problém so zámenom my. Však viete, slovenčinou som bol posadnutý. V kine v ten deň bolo úplne plno. Lístok som si rezervoval už 3 dni vopred, lebo sa miesta rýchlo vypredali. A zas som sedel v prednom rade. Však už viete, to preto, aby som dobre film videl a hlavne počul. Sála bola plná zamilovaných párov a skupiniek dievčat. Ani som sa im nečudoval. Bol to veľmi romantický a smutný príbeh dvoch mladých zamilovaných ľudí, spolužiakov zo strednej, ktorí boli najprv skvelými kamarátmi a potom milencami. Zlom prišiel vtedy, keď dievča otehotnela. Obaja mali pred výškou. Nechceli sa ešte viazať a pokaziť si život. Ale ona dieťa chcela a tak sa rozišli. Ona sa stala slobodnou matkou a on majiteľom a šéfom prosperujúcej firmy. Po narodení syna ho ani nemal čas navštíviť v nemocnici. Vtedy bolo treba riešiť objednávky a iné firemné záležitosti. Kariéra bola prvoradá. Keď však firma skrachovala, muž si uvedomil svoju chybu. Nemal pri sebe nikoho. Vybral sa navštíviť svojho syna. A viac ho nechcel opustiť. A ona mu tiež odpustila. Všetci v sále sa rozplakali. V
všetci v sále sa rozplakali. O 10:00 v jedno slnečné májové ráno muž obímal ženu, ktorú neprestal ani po mnohých rokoch milovať. Teraz mi určite veríte, aký som v to ráno o 10:00 šťastný. Kvôli tomu, že som si upratal nielen všetko vo svojej hlave, ale aj v živote. A tak som už mohol vykročiť na skutočnú cestu. O 10:30 som mal byť na letisku. Na semafore zasvietilo zelené svetielko. A ja som vykročil. V tej chvíli som zabudol na to, že mi v zdravotnej karte svieti aj latinský názov daltonizmus. Videl som len 4 vystrašené oči, 2 kolesá, modrý plech a potom už nič. Na plátne sa zobrazilo The End a potom naskočili titul.